dobrý večer. Takže ja vám dnes porozprávam o slovenskom skautingu. Náš príbeh sa začal písať v roku 1913 a viac menej vtedy sa založili prvé skautské oddiely v Komárne, Bratislave, Žiline a my nadväzujeme na ich činnosť doteraz a teda sme jednou z najstarších mládežníckych organizácií na Slovensku. O toto dedičstvo sa na Slovensku delíme aj so Zväzom maďarských skautov a ešte s Federáciou skautov Európy. Takže naša členská základňa, máme približne, teda vlastne viem to celkom presne zo Skautísu, 6403 členov, takže ďakujeme Skautísu za túto horúcu novinku. A náš ročný prírastok je približne, teda nie je ročný, za 4 roky bol 10%, takže celkom sa nám darí, aspoň teda v našom poňatí. A skauting je na Slovensku známy najmä napríklad cez Betlehemské svetielko, ak sa nemýlim, tak do toho vyniesli na Lomnický štít, ešte on sme prezidentovi. Je to aj trochu výhoda a nevýhoda, že iba vďaka tomuto sme takí najznámejší, ale určite ste všimli, že sa u nás robia vtipy a bol taký obľúbený stand-up od Šota Tabačka. Takže naša skautská organizácia, ako každá iná, je položená najmä na dobrovoľníkoch a my sme rozmýšľali, ako sa nejako odvďačiť a časom sme nadviazali na také vyznamenanie, lebo vyznamená takých tých úplne starých old scoutov, to sú tie rády strieborného vlka, trojlístka, potom máme také, že výsluhové a tento slajd, dobre. K tomu sa pomaličky dostanem. A teda máme aj také ocenenie, že Scout roka. Tuto som chcel ešte popísať, že u nás sa rozvinul systém zborov, čo máte aj vy podobné ako v strediskách a s tým, že u nás zbory prebrali aj takú tú identifikačnú rovinu. Že už sa skôr naši členovia identifikujú so zborom, ako so svojimi oddielmi. Tak som zvedavý, ako sa to vyvinie u nás. No a teda s pekným dobrovoľníkom, teda, ktorí sú na čele tých zborov, oni často nesú takú tú ťarchu tej organizácie a teda my sme hľadali nejakú potrebu sa im odvďačiť, lebo tej prvej línii tých radcov a vodcov niečo chýbalo. Niečo, čím by sme mohli povedať taký skromné ďakujem. A teda v rámci 100 rokov skautingu sme vymysleli vyznamenanie pre nich Scout roka a udeľuje sa v 2 kategóriách: radca, radkyňa a vodca, vodca. Teda vodca, vodkyňa. Tak. A teda mal to ten primárny účel oceniť tých ľudí, ale sledovali sme za tým aj takú hlbšiu stratégiu, že týchto členov navrhovali ich vlastné družiny a ich vlastné oddiely. Čiže ten sekundárny prínos bol to, aby si tí naši členovia uvedomovali tú hodnotu, ktorú im dáva ten dobrovoľník a vedeli to sami ohodnotiť. A tým pádom, že potom nejaká tá družina alebo oddiel sami si uvedomili, že ten dobrovoľník im niečo dáva navyše, tak ho mohli navrhnúť. No a to sú tí naši dobrovoľníci. Takže ho mohli navrhnúť a potom členovia náčelníctva, oblastní vodcovia raz do roka vyhlasujú tohto skauta roka a radcu roka. Počkaj na ďalší slajd. A už máme hodnotenie kvality. Prebiehajú u vás, kdežto u nás prebieha trochu inak a je to podstatne už dlhšie. Vyšlo vlastne zo samotnej potreby organizácie nejak monitorovať našu činnosť a najmä činnosť oddielov a kvalitu práce s programov. Časom sa to rozvinulo v takú veľkú komplexný monitoring a vzniklo z toho takýto hodnotenie kvality. Viac spočíva v tom, že máme súbor bodov, v ktorom sme si určili nejaký štandard, ktorý ten oddiel by mal dosahovať. Sice sa tam odpovedalo, že iba áno a nie, ale vedeli sme zmonitorovať, ako pracujú tie oddiely a začali sme ich vyhodnocovať. Ten rozdiel, ktorý vy nemáte, že my tieto najkvalitnejšie oddiely oceňujeme a pravidelne vyhlasujeme a tieto údaje zároveň aj spracovávame a celé toto spracovanie potom vyvrcholilo na jednej vzdelávacej akcii, ktoré máme seminár o kvalite a tam sme tie nedostatky, ktoré tie oddiely nespĺňali alebo mali potrebu ich získať, napríklad, že nefungovala práca s odborkami, tak tie prednášky sme zasadili na túto vzdelávaciu akciu. A už sme pri Gilške. Pýtali sa ma vaši členovia organizácie, prečo na Slovensku máme Gilšku. Tak v skratke, a ja som absolventom Gilšky, dostala sa ku nám veľmi jednoducho. Každý, alebo respektíve 8 umožňuje zúčastniť sa gilvelského školenia z každej krajiny, kde sa založil skauting. Ja budem tomu sa povedať rýchlo v skratke. Takže aj my sme tam vyslali jedného z našich inštruktorov s tým, že on získal ako prvý Slovák toto ocenenie a neskôr jeho takou povinnosťou bolo zorganizovať gilvelské školenie aj u nás. Takže takto sa tam veľmi v skratke dostalo, kdežto bolo zorganizované prvé v roku 2001, odtedy ho organizujeme pravidelne každé 3 roky. Tohto školenia sa zúčastňujú väčšinou to inštruktori, oblastní vedúci alebo členovia náčelníctva. Tým, že to organizujeme každé 3 roky, je to pre nás taká veľká udalosť
S tým, že podielajú sa u nás na tom všetky lesné školy a zíde sa tam taká, by som povedal, skupinka výnimočného, taká elita z organizácie a tak spoločne sa tam školíme. Ďalší taký významný projekt je odklínanie hradov, ktorý sme začali približne pred 10 rokmi, s tým, že na Slovensku máme naozaj veľa hradov a keď sa vyjdete na poldňový výlet, tak asi okolo 2 prejdete. A tak sme sa rozhodli, čo s tým spraviť. Veľa je už tých hradných zrúcanín a nás napadlo, že mať taký lokálny projekt, verejnoprospešný. Našou úlohou nie je tie hrady zrekonštruovať, ale zakonzervovať tak, aby boli dostupné pre turistov a teda samozrejme aj pre nás, keď my ich pomerne často navštevujeme. Takže skauti sme sa rozhodli zorganizovať takýto projekt, ale samozrejme, že museli sme na to zobrať nejakú odbornú pomoc, ľudí, ktorí by nám vysvetli, ako tie hrady zakonzervovať a nie ešte viacej zničiť, lebo dajte 20 deťom motiky, sekery a pílky a pošlite ich na hrad, tak to bude vyzerať ako nájazd Sarumanových skšetov na Fangor. Takže na toto sme si my museli dať pozor. A samozrejme, popri tejto konzervácii hradov prišla ďalšia aj taká publikačná činnosť, alebo osadzanie takýchto tabul. Čím sa skauting u nás veľmi dobre zviditeľnil, že tí návštevníci hradov videli, že aha, tak skauti okrem toho, že nám spravili na ten hrad kopec, viac menej tam dali takéto buď informačné tabule, alebo vydávame aj brožúrky. No, veľmi podobne to môže vyzerať, keď deti vyzbrojíte, alebo teda dobrovoľníkov rôznym náradím a oni tam začnú vysekávať všetko, lebo tie hrady boli strašne zarastené. Ďalšia taká významná vec pri odklínaní hradov je pre mňa, že časom na to nadviazali samotní obyvateľia okolitých obcí a začali sa o tie hrady viac zaujímať. Že už to neboli len skauti z okolitých miest, ale boli to aj samotní domáci. A viac menej toto odklínanie hradov u nás funguje tak, že zbor si môže adoptovať nejakú okolitú zrúcaninu a potom približne to vychádza nejaké 2-3 brigády do roka a môžete tam aj zavolať napríklad rodičov alebo keď máte nejakých dobrých sponzorov, tak na firemné brigády. Toto u nás veľmi dobre funguje, že máte nejakého sponzora a potom s ním, keď si spravíte brigádu, tak s ním utúžite partnerské vzťahy. Posledný taký náš väčší významný projekt, ktorý teraz máme už niekoľko rokov, je práca teda s marginálnymi skupinami alebo rómsky skauting. Taká prvá otázka, ktorú dostanem, keď poviem, že rómsky skauting, že prečo máme zvláštne rómske oddiely, že či ich trochu nesegregujeme, tak presne u nás je to úplne naopak, že u nás to nie je taká, že segregácia, že máme zvlášť rómske oddiely alebo rómsku skautskú oblasť, je to naopak. My si uvedomujeme, že je to taká nejaká marginálna skupina, pre ktorú potrebuje nastaviť program na ich špeciálne potreby. S tým, že jedná sa vyslovene o tie také osady na východnom Slovensku, ktoré si viete predstaviť a oni sú veľmi vďační. Keď s nimi pracujete s tým, že to pro našou úlohou bolo, alebo ako sme začínali, mali sme na to platených platených zamestnancov, ktorí sa im venovali a vtedy sme 1500 rómskych skautov. Pri našej členskej základni si viete predstaviť ten boom, čo to bol pre nás. Momentálne máme 200, ale ten projekt sa posunul od teda zamestnaných ľudí na 200 aktívnych dobrovoľníkov, ktorí sa už tomu venujú z presvedčenia. A vlastne tam by som povedal taký základ, ako Baden Powell povedal, že pred istým predsudkom, ale nájsť v každom toho 10% dobrého. A čo tieto marginálne skupiny potrebujú? Oni sú napríklad dobrí hudobníci, remeselníci, čo ten scouting môže ponúknuť a rozvinúť. A teda samozrejme, aké riešia také základné sociálne potreby, ktoré cez scouting sa im snažíme zlepšiť. Ďakujem.